Žánín? Ste Žánín všakže? Žánín. Žánín. Pozrime sa na to. Výučný list, maturita? Len výučný list. Bez matury škoda s takým prospechom ste si ju mohli urobiť. Chcela som ju spracovať. Svetoborné, ale ani zlé. Tak Žánín? Žánín. Aké je vaše terajšie zamestnanie? Som sekretárka. Sekretárka alebo stenografka? Začínala som ako stenografka, ale 6 mesiacov robím sekretárku. Komu? Vlastne 3. Delia sa o mňa. Pán Bradford je generálny riaditeľ. A pán Field je... Celkom malá firma. Malá. Priateľská? Viac. Priateľská. Žánín, Žánín, Žánín. Vyhliadky? Nemyslím. V tom je ten problém. Pani Lewisová je sekretárkou generálneho riaditeľa, je tam už celú večnosť. A pani Lewisová... Takže chcete prácu s lepšími vyhliadkami? Čiže vezmete čokoľvek porovnateľné? Nie. Chcem vyhliadky. Chcem viac peňazí. Dostávate? 100. 100. To nie je zlé. Koľko máte? 20? Šetrím si na svadbu. Takže nechcete dlhodobú prácu. Žánín. Chcem. Aké sú tam potom vyhradky? Nebudete mať o chvíľu deti? Nie, deti nie. Nie, deti nie. Takže nepoviete, že sa budete vydávať. Nemala by som? Môže vám to pomôcť. Nemala som ani prsten. Vraveli sme si... Na čo utrácať za prsten? Netreba to spomínať, keď pôjdete na pohovor. Tak, Žánin, mali by ste záujem o nejaký konkrétny typ firmy? Rozmýšľala som. Nad reklamou? Ľudia často rozmýšľajú nad reklamou? Mám zo pár miest, ale myslím, že hľadajú niečo uhladenejšie. Myslíte, ako sa obliekam? Ja sa viem obliecť aj inak. Napríklad takto. Myslím skôr skúsenosti. Viete, ja sa takto obliekam len preto, lebo to viac sedí k tomu, kde som teraz. Ja mám tu niečo v marketingovom oddelení jedného výrobcu pleteného oblečenia. Pleteného? Áno, marketing je dosť blízko reklame. Sekretárka pre manažéra marketingu má 35, ženatý, už som mu jedno dievča poslala, bolo spokojné. Odišla na matersku. No, 110, takže viac než zarábate teraz. Ja neviem. No, tak áno, tak mám tu jednu celkovo malú firmu, otec a 2 synovia, práca recepčnej a sekretárky, len za 100, ale bude to rásť spolu s firmou. A čo vlastne robia? Tienidlá na lampy. Toto by bol pre vás môj prvý výber. Len tienidlá. No, existuje veľa druhov tienidiel, takže pošleme vás tam, dobre? Tak, Žánin, mali by ste čas ísť na pohovor, kedykoľvek vás zavolajú? Viete, chcela by som cestovať. My nemáme zahraničných klientov, museli by ste ísť inak. Nie, nechcela som, nemyslela som. Asi je to hlúpe.
váš snúbenec chce cestovať? Viete, chcela by som prácu tu v Londýne, aby som mohla byť s ním a všetko, ale z času na čas. Asi je to fakt hlúpe. Sú vôbec také miesta? No, je tu osobná asistentka v medzinárodke. Ak máte na mysli niečo také, musíte plánovať dopredu. Chceli by ste sa v takej pozícii vidieť o 10 rokov? O 10 rokov nemusím byť nažive. Ale budete mať deti. Naozaj neviem plánovať na 10 rokov. No, aj tak na to nemáte rýchlosť. Takže, Žáni, pošleme vás do Tinkrock, dobre? Vaše vystupovanie je OK, vyzeráte dobre, len si verte, že je toto najlepšie miesto pre vás a že vy ste tá najlepšia pre to miesto. Ak tomu nebudete veriť, nebudú ani oni. A vy tomu veríte? A vy tomu veríte? No, mohla by som tomu uveriť, ak budete odhodlaná. Dobre.